Ďalší výstavný kúsok v reprezentačnom drese. Reprezentačná éra po Vladovi Vajsovi staršom sa začína gólom jeho syna. Krásny gól Vlada Vajsa na pôde Turecka v Burse. Už dvakrát či trikrát nám predviedol skvelé prieniky, ale pozrite sa, čo teraz vyviedol domácej obrane po priťuknutí od Hamšíka. Prešiel cez štvoricu protihráčov, roztvoril si celú tureckú obranu, prenikol cez jej srdce, cez jej stred a bezpečne, chladnokrvne prekonáva Sinana Bolata. 1-0 pre Slovensko, pre Vlada Vajsa mladšieho, jeho druhý reprezentačný gól. Ten prvý dal pri prehre v Jerevane s Arménskom. 1-3 taktiež to bolo po fantastickom technickom kúsku. No ale toto solo, alebo podobne krásny gól po skvelom prieniku, to si v našich reprezentačných farbách už dlho nepamätáme. 1-0, bravo Vajs. Teraz sa potvrdzuje, že